Nastavenie pozície obrázku v snímku. Kliknem pravým tlačítkom myšky do konkrétneho obrázku, ktorý chcem nastaviť v novej pozícii a v otvorenej miestnej ponuke potvrdím položku Formátovať obrázok. V dialogovom okne Formátovať obrázok kliknem na nastavovacie uško Pozícia. Pomocou nastavovacích šípok vodorovne a zvislo nastavím novú hodnotu pozície a chcem vidieť, ako to bude vyzerať a nemusím pritom dokončiť operáciu, kliknem na tlačidlo Ukážka. Program mi posunie obrázok podľa zvolenej pozície nastavenej v nastavovacích poliach vodorovne a zvislo. Ak som spokojný s nastavením pozície, kliknem na tlačidlo OK. Operácia sa dokončí a automaticky sa zatvorí aj dialogové okno Formátovať obrázok.